žiada poslancov o dôveru. Deje sa to na pozadí pokusu o odvolanie Ljuboša Blahu za jeho extempore s Čegevarom. Je opätovné rozdelenie RTVS dobrý nápad? Prečo selektuje Nová koalícia médiá a novinárov? Opýtam sa Romana Michalka a Zory Jaurovej. Vítajte pri sledovaní témy dňa na teatri. Pre niektorých hrdina, pre iných poslanec, ktorého meno sa nevyslovuje. Ľuboš Blaha zostáva pod predsedom parlamentu. Schôdza o jeho odvolávaní sa skončila skôr, ako sa začala. Opozícia mu chcela spočítať Čegevaru a chýbajúcu vlajku Európskej únie v kancelárii Národnej rady. Hymnou a skladaním poslaneckého sľubu náhradníkov sa začala prvá pracovná schôdza parlamentu v tomto volebnom období. Zľahka si zaštrajkovalo iba nové hlasovacie zariadenie. Resetom systému ste sa všetci odhlásili, preto vás poprosím, aby ste sa všetci znovu skúsili prihlásiť. Opozícia ale chcela, aby sa už ako podpredseda parlamentu nikdy neprihlásilo Ľuboš Blaha. Dôvod jeho jesene upratovanie, ako to sám nazval, v kancelárii Národnej rady. Opozícia to označila za hambu, aby sa už neopakovala. Blahu chcela z vedenia parlamentu poslať preč. Schôdza sa ale ani nezačala. Koalícia slubovala novú politickú kultúru. Dopadlo to ako vždy. Pritomných 149 poslancov za 69 konštatujem, že sme návrh programu druhej schôdze Národnej rady neschválili. Vyhlasujem druhú schôdzu týmto pádom za skončenú. Dopadlo to do podľa očakávaní, lebo taká bola dohoda z koalície. Aj keď výsledok vyzerá jednoznačne, nebolo to úplne bez výhrad. Blaha musel svoje domáce video vysvetľovať šéfovi parlamentu. Ja som si s pánom Blahom jeho konanie vysvetlil, sa mi za to ospravedlnil, považujem ho za nepripustné. Ale za to, čo ja robím ako ľavicový a národný politik, sa určite nikdy ospravedlňovať nebudem. Aby mal mať zákaz sa priblížiť k parlamentu a nie byť jeho podpredsedom. Keby som tušil, že to môže takýmto spôsobom vyvolať znepokojenie aj povedzme u predsedu národný. Rady, tak by som takéto video nenatočil. To, že by som si to vyvesil vo svojej kancelárii, to je samozrejme. To, čo urobil vo svojej kancelárii, je detinské. A je to taký Igor Matovič smeru. Opozícia ale trvá na tom, že obraz marxistického revolucionára s povesťou masového vraha nemá v kancelárii pod predsedu národnej rady, kde príjma aj návštevy, čo hľadať, a už vôbec nie na miesto hlavy štátu. Od predsedu národnej rady očakávame aj dôkazy, že tento obraz v oficiálnych priestoroch národnej rady už bol odstránený. odo mňa, aby som každej jednej kancelárii a sledoval, či majú aký obraz, akú vlajku, kávovár, akú stoličku alebo niečo. Aký stav teda máte v kancelárii? Či to tá stále je tak ako vo videu? Tuto, túto tému už nebudeme otvárať ďalej. Kresťansko-demokratické hnutie zrejme počasie znovu dá podneť na odvolanie Ľuboša Blaha. Aj keď výzdobu svojej kancelárie Ľuboš Blaha kolegom poslancom vysvetľovať nemusel, môže to mať ešte trestnoprávnu dohru. Historik UPN na neho za obraz Čegevaru podal trestné oznámenie. Martin Inhardt, Teatri. Dámy a páni, hostiami dnešnej témy dňa sú poslanci Národnej rady, konkrétne poslankyňa Národnej rady Zora Jaurová. Dobrý večer. Dobrý večer. A poslanec Roman Michielko. Dobrý večer. Dobrý večer. Dáma a pán, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si našli čas pre našich divákov. Samozrejme, počas celého dňa mali možnosť sledovať, ako sa v Národnej rade rokuje o programovom vyhlásení vlády. Vy ste boli priamo tam, no ale tak žiaľ, verejnosť podrobne sleduje aj kauzu Čegevara v parlamente, ako sa to už zľudovelo a udomácnilo. Myslíte si, že Ľuboš Blaha zvesí Čegevaru a opäť dá na správne miesto Zuzanu Čaputovu? Pan Michielko? O tom veľmi zásadne pochybujem. Je to jeho postoj. Keby si to nenahral, tak asi nie je žiadna kauza, ale treba si jasne povedať, že Ljubož Blaha je politik, ktorý rád provokuje a funguje na istom konflikte a nie je jediný, ktorý takto funguje. Robí to o dosť sofistikovanejšie ako niektorí iní politici. Je to burka v pohári vody. V podstate ustal to... Mňa neprekvapil, ja som predpokladal, že tam bude dávať, vieme, že napísal knihu o Marksovi, teraz jednak písal knihu o Čegevarovi, písal knihu o Leninovi, nedal si tam ani Lenina, ani Marxa, čiže dal si tam aj Jurkoviča napríklad. Hej. Čiže ako v podstate troška nechápem, ja osobne vnímam, že Čegevara bol ikonou aj 68. roku mládeže na západe v roku, teda v čase tých študentských zbúr. Isté je to kontroverzný človek, ale nedávno bol pred desiatimi rokmi veľkofilm o jeho živote. A no, ale je bol tam vnímaný... aj ten incident s vlajkou Európskej únie, so ano. Zložením obrazu a Pani prezidentky, to naozaj zrejme sa dotklo aj koaličných partnerov, lebo týmto vyčítali minimálne z hlasu sociálnej demokracie. Áno, je to gesto, ktoré je typické pre Ľuboša Blahu. Ľuboš Blaha sa profiluje minimálne posledných 8 rokov ako kontroverzný politik a na základe tej toho konfliktu, má veľa e, preferencií. Pred 4 rokmi mal 60 tisíc, teraz mal 212 tisíc. E, je to ako jeho stratégia, komunikácie a vychádza mu. Jeho voliči to ocenujú. Máš názor? Tak ja si nie som istá, že či toto je naozaj ten typ politickej komunikácie, ktorý je žiaducí vo verejnom priestore. Osobitne, ak hlúbož Blaha je súčasťou vlády, ktorá nám dnes predložila programové vyhlásenie, ktoré deklaruje ako svoj hlavný cieľ to, že chce upokojiť spoločnosť, že chce zbližovať tie polarizačné alebo tie póly, ktoré sa vytvorili a že chce upokojiť, že chce, aby ľudia žili pokojný a šťastný život, tak tak to si to asi ľudia nepredstavujú. Ja si predovšetkým myslím, že to bolo vlastne také troška detinské, hlúpe a najmä veľmi hulvacké gesto a že by sa pán Blaha možno mohol ospravedlniť nielen pani prezidentke, ale možno aj všetkým občanom na Slovensku. Tak Peter Pelekrini tvrdí, že sa ospravedlnil, že už je to vyriešené, vybavené podobne ako Matúš Šutaješto, ktorý sa ospravedlnil sudcovi ktorého menoval a pre ktorého žiadal disciplinárne konanie. Ja osobne som nepočula žiadne ospravedlenie od pána Blahu. Uh -huh. Vy to považujete za tým pádom za vyriešené už, teda myslím, v rámci ano. koalície? V rámci koalície vieme, kto je Dubuš Bláha, vieme, aký má, aký spôsob jeho komunikácie politickej. Pre mňa to nebolo prekvapenie a myslím, že nikto to nechce riešiť. Nakoniec ten postoj bol jasne deklarovaný týka koalície, že sme odmietli otvoriť schôdzu, respektíve nedali sme to na program. Tým pádom vlastne žiadne debaty okolo toho nie sú. No, keď tak ale pátram v histórii, naozaj také nejaké spojenie národných síl Áno. a extrémnejšie ľavicových síl, ktorými dnes nazývame napríklad komunistov, tak nastalo, myslím, len v rámci Slovenského národného povstania, respektíve počas druhej svetovej vojny podpisom Vianočnej dohody, ale inak sú to dosť ambivalentné, odlišné ne. entity, ktoré nie vždy sú schopné spolupracovať. Ako ste to vy vnímali, aj keď napríklad predseda Slovenskej národnej strany pred voľbami tiež koketoval Aha. tak trochu s komunistami? Áno, a keďže tam boli aj teda ultrakonzervatívni politici typu Kufovcov a tak, tak sme si vedeli tak sa vyhodnotilo, že by to bolo dosť neorganické spojenie. Ale chcem povedať, že Smer a SNS už boli viackrát v e, koalícii. Toto spojenie je programov neporovnateľne bližšie ako napríklad spojenie ultralibertariánov s sociálnou demokraciou alebo konzervatívcov s progresivistami. Čiže ono to dáva programov podstatne väčšiu logiku. A čo sa týka toho, že nejaký ultra, alebo neviem čo, Mao Tse Tung, Trotsky, Lenin, Stalin, to sú všetko podľa mňa veci, ktoré sú už mimo civilizačného kontextu. Ale či je je dodnes v Európe, v západnej Európe, vnímaný ako symbol národov, hnutia, ako lekár, ktorý teda okrem iného, teda dobrá revolúcia. Treba si uvedomiť, že on sa postavil proti Batistovej diktatúre. Mm. Ťažkej pravicovej diktatúre, ktorá kantrila ľudí a v podstate v tomto kontexte a to je človek, ktorý nie, neskysol v nejakých som funkciách. som o, Chegevra, ale o a, politike, nám, ktorú nie. predstavovala, to a. je naozaj ten extrémny komunizmus, nie. Pozor. veľmi vyhratený, ktorý dokonca hlása nejakú ľavicovú revolúciu, Počkať. schopnú teda, používať aj Ane. násilie. O toto išlo? A, viete čo, v národo hnutí, či to bolo Alžírsko, alebo všade možné, bolo aj násilie aj v Angole, aj v Mozambiku. 60. rok, keď bol dekolonizácia, nebol ani zďaleka všade bez krvavých bojov Alžírsko-Francúzsko, vieme to všetko. A Chcem len po, po, potvrdiť alebo vysvetliť jednu vec. Napríklad možno ľudia vedia, že prvého prvý vlastne Castro nebol komunista, tam bola iná komunistická strana, on bol človek, ktorý zvrhol Batistu a vlastne táto zgránma, títo ľudia, to boli revolucionári skôr, tak akože sociálne orientovaný no, a vlastenecký. Ale, ale otázka Aj. smerovala k vám, a, a teda nie, nie k Čegevarovi a Kukastrovi a tak ďalej. Ako to vy vnímate ako predstaviteľ národných síl, a, alebo, a alebo tých síl, síl ktoré sa spojili na kandidátke Slovenskej národnej strany. Takéto koketovanie s extrémnym komunizmom. No, ja teda si nemyslím, že to je extrémny komunizmus. To je jednak prvá základná vec. Druhá vec, programovo sme silne sociálni. Akože máme všetky parametre. Dokonca si myslím, že v ekonomickej oblasti sme absolútne súzvučíme. Čiže a nechápem teraz ten kontext. Neviem o tom, že by bol Čegevara nejaký kozmopolita alebo zaznával národy, naopak, jednoducho nejaký dobre možno bol internacionalista, ale nevidím tam problém v tom, ja že by... Neviem ja o tom, že v bývalom Československu po no. prevrate komunistickom ano. práve národné síly boli kňavené komunistickým režimom, ich predstavitelia zatváraní, ale dovezení Čekvara, a, tak ďalej, a tak ďalej. To nie je to Stalinčík. Rozumiem, ale v podstate čegvara nepreprezentuje ten typ stalinizmu v 50. rokoch, okay. ale prezentuje 60. roky národoslobodzovacie hnutie a je vo všeobecnosti vnímaný podstatne menej kontroverzne, alebo teda má veľké sympatie dodnes medzi širokými spektrami ľudí. Nevidím problém v tom, aby sme my mali toto mať ako... Rovnaký priestor samozrejme pre vás. Je to vyhranenie sa progresívneho Slovenska práve pri tejto téme takým tým zásadným znakom, podľa ktorého teda budeme môcť definitívne rozlišovať, či je progresívne Slovensko ľavicovou alebo pravicovou stranou. To odmietnutie tohto ak... dobre revolučného komunizmu, ako by som to nazval, odpustite mi, ak nepoužívam vedecké správne terminológie. Je to teda táto otázka, na ktorej jednoznačne sa vyhraníte ako pravicová strana, nerešpektujúca jednoducho. Tak takéto prejavy lavicovej politiky? No, ja som sa už troška bála, že sa nám to tu zvrhne na kolokvium o uh, Ja iba k tomu by som jednu vetu povedala, že, že pán Blaha, on sa veľmi rád hlási k takýmto revolučným uh, silám, pokiaľ si niečo točí na YouTube, ale mm, dnes nedokázal čeliť ani rozprave v parlamente o tomto svojom uh, akte, čiže to je taký revolucionár z YouTube skôr, by som povedala. V každom prípade, ak sa pýtate na progresívne Slovensko, ja si nemyslím, že existuje nejaký, nejaký rebus o tom, že, či je progresívne Slovensko ľavicová alebo pravicová strana. My sme od začiatku hovorí, sa hlásime vlastne k takej tej uh, idei progresivizmu, to znamená pohľadu do budúcnosti, pri ktorom v konečnom dôsledku uplatňujeme aj lavicové, aj pravicové riešenia, ktoré vedú vlastne k rozvoju spoločnosti. A, a v progresívne Slovensko zakladali ľudia, ktorí sú možno viac, niektorí sú viac lavicovo orientovaní, niektorí sú viac pravicovo orientovaní. Ale m, mám pocit, že v dnešnej dobe toto delenie, striktné delenie na lavicu a pravicu stráca trocha zmysel, lebo keby ste si prešli... Už len tie strany, ktoré sú na slovenskej politickej scéne, tak pri mnohých z nich by ste veľmi ťažko povedali, či sú pod, a podľa akej definície lavicové alebo pravicové. Máme napríklad stranu KDH, ktorá sa identifikuje ako pravicová. Je to ale... Jednoduchá poučka. Viac štátu, tí, ktorí chcú, znamená ľavica. Menej štátu, menej povinností, ktoré z toho vyplývajú z toho štátu, menej daní, menej, menej rôznych viazaností na štát a tak ďalej. To je pravica. No podľa mňa to nie je celkom tak a asi musíme rozlišovať aj medzi ekonomickým pohľadom a medzi, povedzme, kultúrnym a spoločenským. V každom prípade na Slovensku, kde sa k hlavici hlási strana, smer, ktorá minimálne v nejakých ľudskoprávnych a ďalších oblastiach presadzuje, alebo bezpečnostných napríklad otázkach presadzuje riešenia, ktoré v Európe poznáme vlastne z takých tých tvrdých pravicových strán, je naozaj veľmi ťažké hovoriť o nejakom čistom lavicovom alebo pravicovom pohľade na svet. A v konečnom dôsledku, ako keby pri tých politikách na konci je jedno, či je ona lavicová alebo pravicová. Podstatné je, že či pre ten moment a pre ten problém, ktorý sa ním snažíme riešiť, tá politika funguje. Dobre, ale tie extrémne politiky zrejme nebudete brať takto do úvahy? Áno, no, tak ja si myslím, že, že to slovo extrém je dôležité, je dôležité najmä v tom, že akýkoľvek extrémizmus v spoločnosti je nepriateľný a obzvlášť extrémizmus politický, ktorý sa vyznačuje tým m, nejakým popieraním ľudských práv, popieraním osobných slobôd alebo popieraním demokracie, a to je niečo, čo my budeme vždy odsudzovať. Uh -huh. Patrí ešte komunizmus do súčasného politického slovenského spektra? No, to je otázka. Strana e, komunistická mala 0,2 e, Bola jediný krát po revolúcii v parlamente, je to všem 2,2,2,6. E, takže niekde na okraji je marginálna strana. E, máme tu silne teda strany so silným sociálnym programom. A keď hovoríme o smere, tak oni sami seba definujú ako rustikálna ľavica, čo je teda nový politologický termín, ale v istom zmysle, ja by som to zadefinoval, že sú hodnotovo konzervatívni so silným sociálnym rozmerom. Toto je nejaký definičný znak. Čiže ak berete hodnotovo, je to možno pravicová strana, ale ekonomicky je to ľavicová strana. Uh -huh. No a <hým> hovorím, uh, asi v každej spoločnosti je nejaká marginálna vec, ktorá má nejaké, uh, u nás možno spomienkový optimizmus, uh, ale nie je to politický prúd, ktorý je relevantný. No, ten spomenkový optimizmus, aj keby sa týkal teda čiast socializmu a tak ďalej, tak v legislatíve nevidíme. Skôr opak. Tam ten, kto veleby, to, čo sme tu mali, totalitný režim s všetkými tými negatívnymi prejavmi, ktoré mal, tak čeli trestnému stíhaniu a v prípade Ljuboša Blahu to tak bude. A jeden z historikov Ústavu pamäti národa, národa nám ho podal trestné oznámenie. Boli by ste za to, neviem teda, či by to podliehalo aj nejakému súhlasu, čo sa týka Národnej rady, ale celkovo, či by ste súhlasili s takýmto trestným stíhaním za ten čin, ktorý urobil? To, Pokiaľ je to trestné oznámenie je podané a dnes je to naozaj v rukách súdov, ktoré budú o tom rozhodovať a oni musia posúdiť, či je to v súlade. Vlastne s právom na Slovensku. Ja si myslím, že tu je možno veľmi dôležité zdôrazniť to, že bez ohľadu na to, či v konečnom dôsledku súd nájde tú trestnoprávnu rovinu toho alebo nie, že je pre spoločnosť nesmierne nebezpečné takýmto spôsobom posúvať hranice toho, čo spoločnosť akceptuje ako, ako bežné alebo ako normálne. A či už e, vlastne to, čo Blaha urobil, či už e, to súd vyhodnotí ako trestný čin alebo nie. Z môjho pohľadu to m, vlastne degraduje verejnú debatu a posúva to hranice toho, čo politici alebo verejní činiteľi asi môžu dovoliť. A jeho zodpovednosť je o to väčšia, e, o čo zastáva akú verejnú funkciu. A keďže je od predseda parlamentu, tak si myslím, že sa na to treba pozerať s oveľa, mm, vlastne väčšou prísnosťou. Sám, ne. Myslím, pripustil, že teda nemusel z toho robiť to video. Jasné, ale aj provokácia je súčasťou politickej hry, respektíve sú politici, ktorí vedome provokujú, aby teda zvyšili záujem o svoju osobu. A pre mňa je úplne absurdné, že niekoho nápadne trestnoprávne niekoho riešiť za to, že si dá obraz revolucionára. Keby to bol Pol Pot, keby to bol Hitler, keby to bol masový vrah, na ktorom je všeobecný konsenzus, že je to vrcholné zavrhnutia hodná osoba, tak v poriadku nie je to iba vec zlého vkusu, ale je to propagácia nejakých vecí. Ale v tomto prípade je to absolútne mimo a ešte teda technikália. Samozrejme, keby ho chceli väzobne stíhať, tak parlament by sa k tomu musel vyjadriť, musel by ho vydať na stíhanie, ale to by bolo už úplne absurdné. Pre mňa je, pre Boha, že kde to žijeme, to normálne človek si nemôže už ani dať revolucionára, no to je aká sloboda. Akože niekedy, to je, to je horšie ako normalizácia. Akože vtedy, keby, ja neviem, niekto počúval hlas Ameriky, alebo dal by si Regana do, do kancelárie, tak možno, že by prišiel o prácu a niekto by ho riešil a teraz žijeme v tom istom ako len v opačnom garde. Toto je predsa úplne absurdné. Môže sa niečo nepáčiť, môže si povedať, že to nevkusné, ale trestno právne stíhať danie obrazu. Však toto je už úplne vrchol. To je naozaj akože to konec to máme Ak zákon, ako toto, uvidíme, tú... ako to súd vyhodnotí. Nie, nie to, toto je naozaj akože extrémny aktivizmus a už vôbec mňa by v živote nenapadlo, keby si keby si niekto dal Pinocheta do tohto, tak si poviem, že to krajne nevhodné a ten človek nemá vkus. Ale boli významní politici alebo ľudia, ktorí, ktorí hovorili, že pinočet nebol bez viny, ale je to muž česti. Okay. A v 90 a tak ďalej. Môžem hovoriť ona, a to je podľa mňa človek, ktorý na štadióne tam masakroval ľudí a za to, že bol pravičak, tak všetko je zle zmazané. Faktom je, že autor fotografie, Čegeváru, pán Korda, ak by dostal jeden dolár za každé jej zverejnenie alebo zobrazenie, tak je miliardár. To naozaj sú miliardy zobrazení tejto fotografie, takže tá jedna navyše môže sa na to pozerať človek aj takto. Ja absolútne súhlasím s tým, že je to mimoriadne nevkusná záležitosť, o ktorej sa tu už dosť dlho bavíme, podľa mňa príliš dlho na to, aký je jej význam. A pokiaľ sa bavíme či už o tej trestnoprávnej, ale možno skôr o tej spoločenskej nejakej nebezpečnosti toho celého, tak ja osobne vnímam oveľa, ako oveľa podstatnejšie nie to, koho si pán Blaha zavesí na stenu, ale to, akým spôsobom zaobchádzal s obrazom prezidentky republiky. A to vnímam ako problematické najmä v tej súvislosti, že ja som si akože veľmi podrobne prečítala to programové vyhlásenie vlády. A okrem iného sa tam hovorí o tom, že táto vláda chce ako keby uh, vzbudzovať väčšiu úctu k štátnym symbolom a k národným symbolom a k tomu, čo reprezentuje tú krajinu. Uh, tak toto je podľa mňa presný opak toho, um, čo vláda deklaruje v programovom výhlasení. Dobre, poďme je krajne vkusná uh, nie to, čo urobil Blaha, ale to, že za niečo také sú trestné oznámenie a že za také nejaké gesto pre niekoho možno naivné alebo, alebo provokatívne alebo tak niekto chce ho trestnoprávne stíhať. To je podľa mňa za hranicou zdravého rozumu. To trestné sa... oznámenie podala fyzická osoba, Táno, jasné. to znamená, že my nemôžeme brániť občanom podávať trestné oznámenie. Spomínali sme tu viackrát komunizmus, jeho typickou črtou bola cenzúra médií, ale obsahu, toho, čo Aha. písali. Teraz je tu náznak, že súčasná koalícia chce niektoré médiá úplne ignorovať. To znamená, že sa nebude pozerať na to, čo píšu a kde píšu a snažiť sa to nejako, či už nárokom na odpoveď, alebo nárokom na reakciu, to, čo máme zakotvené v našej legislatíve, zmeniť. Ale úplne nedávať im informácie. Je to v poriadku, pán Michalko? No, je to v dvoch rovinách. Samozrejme, podľa novinárskeho zákona štátne inštitúcie by mali po, poskytovať informácie médiám a úst teda ministerstva a ľudia z exekutívy nikde nepovedali, že budú ignorovať. V prípade politických strán to nie je zadefinované v zákone a sú novinári a sú PR agentúry, alebo sú ľudia, ktorí nemá význam s nimi komunikovať, pretože dopredu vedia odpovede a vlastne ich cieľom je nachytávať vás na hruškách, nálepkovať, dávať vám psiu hlavu. Jednoducho tá Viete, sú ľudia, s ktorými nemá zmysel komunikovať, pretože to je iba čistý hejt alebo čistá provokácia. A v tomto zmysle ľudský aj, aj racionálne nemá zmysel s niektorými médiami komunikovať. Ja e, teda ešte aj v rámci tých médií rozlišujem niektorých novinárov a sú novinári, s ktorými sa dá a sú, s ktorými sa nedá. A jednoducho je to nejaké gesto, nie je to tak, že generálne nie je to tak, je množstvo teda verejnoprávnych, komerčných médií, vysielateľom len základ licencií, s tými všetkými komunikujeme, chodíme do všetkých médií, ale sú niektoré printové médiá, ktoré sú tak extrémne tendenčné, že žiadna pridaná hodnota pre čitateľa z nich nie je. Takže si nemá to musíme logiku. Musíme naozaj rozdeliť, lebo a s tým absolútne súhlasím. Keď nechcete, nemusíte dať rozhovor vôbec nikomu, je to vaše slobodné Jasná. rozhodnutie. Ale uh, spomínali sme tu aj ten zákonný nárok médií na informácie, ktoré predstavujú V štátnych inštitúciách, uh, nie stranách. Áno, strany, nie to znamená, toho. ale aj ministerstvo je štátna inštitúcia, ale to sme my nikdy ne Ale zaznamenal som napríklad vyjadrenie niektorých už súčasných ministrov, nebudem menovať, pretože to zaznamenal v súkromnom rozhovore a po ktorom teda mal nasledovať interviu napríklad s televíziou Markiza bolo odmietnuté, s vami sa baviť mm -hmm. nebudem. A to znamená, to už bolo niekto, kto bol v exekutívnej no. pozícii a, a, v, a asi sa bude musieť potom aj vláda nejakým spôsobom postaviť k tomu, čo dnes povedal aj predseda Robert Fico, teda že niektoré tie méda nebudú považované za vítané, či už na úrade vlády alebo v parlamente. Váš pohľad na vec, pani Jaurová? No, ja si myslím, že to je úplne jednoznačne protizákonné. My máme tzv. zákon o publikáciách, ktorý veľmi jasne hovorí, že orgány verejnej moci, nimi zriadené organizácie právnické osoby zriadené zákonom sú povinné na základe rovnosti poskytovať médiám, sú vymenované aké médiá, informácie o svojej činnosti. To znamená, že ak pán premiér hovorí, že niektorým z titulu premiéra, to znamená, že jednej z najvyšších ústavných funkcií, že niektorým médiám nebude tie informácie poskytovať, tak v princípe porušuje zákon. Ak sa rozprávame o politických stranách, tamto samozrejme súhlasím, že je inak, ale pokiaľ sú to politické strany, ktoré m, sú zvolené do parlamentu, to znamená, že dostávajú štátny príspevok za voľby, tak tam je tiež otázka, do akej miery vlastne oni sa, ako keby toto ustanovenie na nich nevzťahuje, pretože oni konajú činnosti vo verejnom záujme. Ak je to nejaká strana, ktorá je mimo parlamentu, tá si to vyberieme. sa čo na to aj z druhej strany. Ono, normálny rozhovor je normálny rozhovor, takýto vedieme Jasne. teraz, pozval som vás, rozprávame sa. Iné je, keď novinár s nastrčeným mikrofónom a s bežiacou Máho, kamerou naháňa nieko po parlamente, pomaly po schodoch, kedy sa to tak hovorilo o zlomkrky, čo sú často aj nebezpečné situácie. Rôzne to prekáranie sa a prekrikovanie. Konec koncov predseda vlády hovoril aj o jednej televízii, ktorá podľa neho zneužíva svoje dominantné postavenie. To znamená, mali by si aj novinári určiť nejaké jasné pravidlá, zrozumiteľné pre každého. Napríklad vo Veľkej Británii pratí, keď vám niekto povie no comment, tak ste povedli tú kameru vypnúť a, zlož a skloniť mikrofón a ďalej sa nediskutuje. No pozrite sa, to je samozrejme otázka nejakej vnútornej etickej samoregulácii je médií. A ja vlastne viem súhlasiť s tým, že špeciálne tá, ten bulvárny segment tých médií niekedy zachádza na hranu. Nedeje sa to iba na Slovensku, deje sa to na celom svete. V konečnom dôsledku môžeme si spomenúť napríklad na princeznú Dianu a to bolo už dosť dávno. Čiže pokiaľ sa rozprávame o parlamente, tak ja si osobne myslím, že to, čo by pomohlo, je vytvorenie etického kódexu vnútorného fungovania parlamentu. Je to niečo, čo počas celej existencie Slovenskej republiky parlament nevytvoril, hoci vlastne zákon predpokladá, že tak urobia. A v tomto etickom kódexe je možné zadefinovať niektoré ako keby rámce správania sa poslancov, správania sa osôb, ktoré sa v parlamente pohybujú a tak ďalej a tak ďalej. Na druhej strane, ako keby akékoľvek, akékoľvek opatrenia, ktoré by viedli k zúženiu tej slobody novinárskej, zúženiu slobody tlače alebo k obmedzovaniu činnosti novinárov, sú samozrejme nepriateľné. A obávam sa, že vlastne tí politici, ktorí to hovoria, na čele s Robertom Ficom, vôbec nečelia nejakým m, m, občasným naozaj ako excesom zo strany novinárov. To, čo im vadí, je úplne bežná, e, regulérna kritika ich práce a, m, a práve preto chcú obmedzovať ako keby novinárov z niektorých konkrétnych médií. Ešte váš pohľad, pán Michalko? No, ja si teda rozhodne nemyslím, že e, je to teda výhrady nie sú generálne, ale sú na základe nejakej empírie, nejaké skúsenosti. A naozaj som videl zo pár novinárov, ktorí vyložené prišli provokovať. Niektoré otázky nie sú otázky, ale sú vyložené provokácie s cienom vytočiť politika a umožniť nejaký, nejaký exces, ja neviem, fyzický alebo hrubý verbálny útok alebo niečo podobné. Čiže naozaj Politici sú pod obrovským tlakom, ak majú mať provokatérov, tak ľudsky sa to dá pochopiť. Samozrejme, neviem, v akom zmysle teda to myslel pán premiér. Určite dneska je situácia taká, všetky tlačovky sú streamované, každý si môže dať. Teoreticky je taká, taký úzu, že keď nejaké médium nie je prijaté na tlačovku, tak môžu kolegovia sa spýtať jej ich otázky, ale musí tam byť nejaká sebareflexia všetko je akcia, reakcia. Dámy a pán, o malú chvíľku sa vrátime k našej diskusii. Budem veľmi rád, keď budeme môcť pokračovať v tejto téme. Sme rodina Puc, doma sme FixXXLux. Pečí výber lepšie. Pečí výber lepšie. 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 lepšie ceny. <totipenie> Zamatová zľava 17% takmer na všetko plus 11% on top na veľa nábytku. XXXLux. Ten s tou červenou stoličkou. Sme späť v téme dňa so Zorou Jaurovou a Romanom Michalkom. Rozprávame sa o vzťahu politikov a médií, ktorý sa zdá sa v tomto volebnom období vyostri, ešte viac ako bol vyostrený v minulosti. Ide o tie vyjadrenia, ktoré sme na adresu niektorých médií počúvali a počuli od predsedu vlády. Tu dokonca ani nie, že informácie, ale peniaze môžu hrať veľkú rolu, pretože hlavným zadávateľom v inzercie a vôbec všetkých aktivít, ktoré smerujú či už k hazardu, alebo k hrám, k športu a tak ďalej, je typos. Ten bude momentálne pod gestiou Slovenskej národnej strany, pán Michalko. No, výnosy z toho majú ísť na šport a na cestovný ruch práve dneska som sa pýtal, ako to je a v rozhodne to nie je tak, že by typos mal zbyť z ministerstva financií. Budeme tam možno mať nejakých ľudí v správnej rade a samozrejme bude sa snažiť, aby boli presmerovaní tým správnym smerom. Je to podobné v Čechách, je to podobné v mnohých krajinách, kedy lotériové veci, teda výnosy z lotérií idú na tie verejnoprospešné veci, predovšetkým šport, ale aj iné veci. Takže to nie je tak, že sa delimituje z ministerstva financií len sns tam bude mať nejaký vplyv v orgánoch tejto spoločnosti. A ten tok peňazí, ktorý bol doteraz smerom od typosu k médiám, zostane zachovaný? Alebo tam tiež teda budete pozerať, či to ide tým správnym smerom, ako ste pred malou chvíľou povedali? No nie. Výnosy majú ísť na šport, na teda verejné prospešné veci a na rozvoj cestovného ruchu. Tam bude fond na podporu cestovného ruchu a výnosy z tohto hazard je, povedzme, že negatívna externalita, hej? alebo to je dan z nerestí. To znamená, že výnosy z toho by sa mali vrácať na verejnoprospešné činnosti. Je zjavné, že šport je verejnoprospešná činnosť, alebo teda niečo, čo, je, čo eliminuje tie tie necnosti a to isté je rozvoj cestovného ruchu. Takže ja neviem, v akej miere išli na podporu médií, verejnoprávne médiá boli Ale nie tak podporu, ale skôr propagáciu, lebo ten hazard ano. nemôže bez propagácie žiť, ano. a preto má ano. takú masívnu reklamu v podstate Jasné. každý deň niekde Jasné. vidíte nejakú Jasné. lotériu alebo no a tak. nech tak nechto vracia potom tam, hej? Okay. Akože niekedy sa hovorilo, že cigaretové monopoly by mali dotovať zdravotníctvo, pretože samozrejme spôsobujú okay. zhoršenie zdravotného stavu, čiže keď niekto z niečoho profituje a nech aspoň časť tých negatívnych externálit sa vráti na to, aby zmiernil tie dopady. Pani Jaurová, toto opäť znie ako takéto riešenie, keď súčasná vládna koalícia chce presadiť svoju prioritu a pritom elegantne potlačí také tie pomníky, ktoré sa postavila minulá vláda, napríklad vo forme rodičovského príspevku v kontekste 13. dôchodku. Vnímate ti to tiež tak, že teda na jednej strane posunie tie peniaze smerom k novému ministerstvu a na druhej strane možno naozaj niektoré médiá utrpia? No my nevieme úplne presne, ako to bude, lebo o tomto programové vyhlásenie vlády sa veľmi nezmienuje. To znamená, že ten konkrétny, konkrétny model, ako to bude fungovať, uvidíme až keď bude fungovať. V tej predošlej diskuzii sa nám trocha zmiešali dve veci. Vy ste hovorili o typose a o tom, akú reklamu typo zadáva médiám pri svojej činnosti, kdežto pán Michalko hovoril o tom, ako sa potom výnosy Výnosky. z týposu používajú. To sú dva úplne odlišné toky peňazí a teda ako vláda samozrejme môže dosadiť svojich ľudí do manažmentu typosu a otázka je, do akej miery bude ovplyvňovať ich rozhodovanie. To v tejto chvíli nevieme povedať. Mm -hmm. No, aby sme zase neboli príliš jednostranní, ja asi za to nebudem veľmi populárny, ale pripomeniem jeden príklad. Keď sa teda hovorí o tom, či Markíza zneužíva alebo nezneužíva svoje monopolné postavenie na trhu, tak žiaľ pri dramaturgii a organizovaní takýchto diskusí som narazil na problém, že že konkrétne moderátor Michal, uh, Michal Kovačič si uzrupuje právo, že pokiaľ, aspoň v minulosti to ano. tak bolo, že pokiaľ ide k nemu niekto do nedelnej relácie, uh, tak uh, to podmenuje tým, aby nešiel do žiadnej inej relácie dokonca celý týždeň. Malo by sa to považovať za zneužívanie postavenia? No tak je otázka, že či na, toto, na túto hru uh, politici pristúpia. Alebo, Žiaľano. Dobre, je to potom zneužívanie. Samozrejme, že je na politikoch, či príjmu túto hru alebo nie. Tak tiež chcú byť v sledovanej sa... relácii. Jasné. Viem, že niekedy z trojky 3 niekto ide do RTVS, to sa bežne stáva. Aj teraz v mm. posledných ja mesiací to bolo tuším dvakrát. No, je to pre mňa minimálne drzosť. ja neviem, akože, samozrejme, asi to nie je nejak striktne povedané, asi nepíšu revers, že neprídem do žiadnej relácie týždeň, ak chcem ísť do Markízy, a troška sa čudujem nad tom, že mu to ide, teda, že mu to vychádza. Čiže ja si myslím, že žiadne také formálne, a neformálne veci by politici na toto nemali pristúpiť. Nepredpokladám, že to ešte funguje v súčasnosti, keďže už ano. sa zmenili dosť zásadne pomery, ale viem minimálne o troch prípadoch, ano. keď to takto naozaj bolo. Pani Aurova, váš názor? Ja to neviem posúdiť, lebo ja som nič také nezažila, ale... Ak, ak by si dal niekto takúto podmienku. Ak to tak je, asi to nie je tá úplne najlepšia prax. Ale znovu, ja si myslím, že tu ide naozaj o novinárskú etiku, ktorá v podstate má podliehať nejakej samoregulácii a že nie je možno celkom úlohou politikov to komentovať. No, ale politika sa snaží zasiahnuť do RTVS v tej súčasnej podobe. To znamená opäť rozdeliť RTVS na Slovenský rozhľad a Slovenskú televíziu. Nejaký racionálny dôvod to má? No, má to viacero dôvodov. Prvá základná je, že máme obrovské množstvo spätných väzieb. Minimálne rozhlasáci sa cítia poškodení, alebo pomer rozpočtu medzi, RTV, teda medzi televíznu a rozhlasovú čas sa im nedostatočný tie médiá vznikali v inom kontexte, v inom čase. Niektorá, napríklad BBC bol najprv v rádiu, a potom bola nejaká malá sekcia televízna a organicky vyrástlo. To isté raj, napríklad v Taliansku, ale u nás to bolo naopak. Technika alebo technológia práce žurnalistickej v rozhlase v televízii sú predsa len iné. Samozrejme, hovorí sa o synergiách. Ja som práve aj cez víkend hovoril s nejakými ľuďmi z televízie, že pre Boha, zbavte nás tých rozhlasákov ťažšie. Nezžilo sa to. Viete, môžete mať ľudí, ktorí hovoria, že to sú dobré synergie, ale môžu možno rovnaký počet ľudí povie, že to nefunguje a napríklad stále sa bojuje o to percento, tuším, že 70-30 a oni, že to je, to je málo, že v podstate na úkor 75 alebo 73% ide do televízie a 28% alebo 27% do rozhlasu. Je, alebo takto poviem, ak ciedite k tomu, či je to účelové, tak prvá základná vec, ktorú chcem povedať, v v to nie je tak, že striktné, to je fakultatívne. E, problémy v televízii sú, e, bude audit všetkých zmluv, koľko a za aké peniaze sa dávajú veci do externého prostredia. Či to nemôžu efektívnejšie vyrobiť e, vlastnými zdrojmi, sú tam štúdia, technika a tak ďalej. Obrovské množstvo relácie nakupovaných z externého prostredia a častokrát je to pre niektoré producenské firmy e, raj. E, Druhá vec je, že naozaj je mnoho ľudí, ktorí majú s tým problém. E, sú aj v parlamente politici, ktorí boli rozhlasáci, majú spätná väzby od svojich ľudí. A keď teda by niekto chcel povedať, že to je účelové, tak dá sa e, v, povedom, zmeny v televízii urobiť aj inak a uverať jednoduchšie jednoduchým zákonom. E, to znamená, že tým, že sa začína a otvára široká diskusia, ide o to, aby tá synergia, alebo teda aby ten výsledok bol taký, aby čo najviac uspokojil obe časti teda týchto médií. Takže, no a ešte jedna vec, tam je napísané, alebo sa to bude riešiť inak. Ja napríklad vidím veľa vecí a mám kvanta faktických pripomienok k dramaturgii RTVS a mnohým veciam. A je možné s precizovaným zákona o verejnoprávnych médiách o nárokoch napríklad nejakých so, sociálnych skupín, ktoré majú relevanciu, aby boli prezentované. Ja si myslím, že napríklad médiá verejnej služby mali dať priestor všetkým relevantným názorom v spoločnosti a ono to vôbec tak nie je. Dobre. Faktom je, že momentálne sú verejnoprávne médiá vydané na pospas vláde, pretože po tých legislatívnych zmenách, keď sa zrušili koncesionárske poplatky a ide sa to platiť nejakým percentom z HDP, krúbe, HDP, HDP, HDP ďakujem veľmi pekne, tak samozrejme vláda má na to oveľa väčšie páky. Ako vy vidíte tento zámer a jeho príčiny? Ja mu nerozumiem. Mm, vlastne to, čo pán kolega hovoril o nejakej reflexii z tej odbornej obce, tak ja počúvam úplne inú reflexiu, čiže asi je to trocha o tom, s kým sa rozprávate. V každom prípade treba povedať jednu vec. Keď pred 13 rokmi Daniel Krajcer bez akejkoľvek prípravy e, za dva týždne zlúčil rozhľad za televíziu, iba preto, že chcel odvolať Štefana Nižňanského z vedenia e, tejto televízie, tak e, existovalo veľmi veľa, veľmi dobrých dôvodov, prečo to nemal robiť a, a tie argumenty v tom čase by možno boli platné. To ale bolo pred 13 rokmi a dnes sme v podstate vo veľmi podobnej situácii, že za tých 13 rokov tá televízia prešla, alebo ten, ten mediálny ja multiplex prešiel uh, vlastne obrovským množstvom zmien, zrastania sa navzájom. A pravda je taká, že doba a vývoj na mediálnom trhu a v mediálnom prostredí do istej miery dal zapravdu tomu zlúčeniu, pretože keď sa pozriete na to, aké obsahy dnes vytvárajú médiá, tak vlastne akékoľvek typy médií smerujú k vytváraniu veľmi podobného obsahu, ktorý je audiovizuálny. To znamená, že my aj keď rozdelíme RTVS na rozhlas a televíziu, tak ten rozhlas bude ďalej vyrábať videá, tá televízia bude ďalej vyrábať podcasty a, a tým pádom si myslím, že dnes neexistuje argument, prečo by sme to mali robiť. Zároveň si myslím, a vy ste to spomenuli, že tie problémy tej televízie sú úplne iné a rozdelenie toho telerozhlasu na tie dve časti neriešia ani jeden z nich. A tie problémy sú financovanie, ktoré je dnes vlastne závislé od vlády úplne, pretože je to financovanie zo štátneho rozpočtu. To zrušenie koncesionárskych poplatkov, povedzme si, rovno bolo absolútne nepripravené, tvrdohlavé a veľmi zlé, ktoré minulá vláda urobila. A a to je napríklad jeden veľký problém. Druhým problémom je napríklad spôsob voľby riaditeľa RTVS, ktorý dlhodobo čeli kritike, pretože je veľmi spolitizovaný a mnohokrát práve to, ako sa volil riaditeľ, brzdí ten rozvoj televízie. Ale to úplne najdôležitejšie, čo je, je, že vlastne tá televízia sa musí modernizovať na mediálne prostredie 21. storočia. To je v podstate online, pretože televízia tak, už vlastne zaniká. Poslednú minútu má pán Michalko. Akokoľvek ma to mrzí, budeme musieť končiť. Nech sa páči. Ja len veľmi krátko. Takže, čo sa týka rtvs jednoznačne nepovedali sme striktne, že bude to tak alebo onak. Bude diskusia, to je to podstatné. Sú problémy. Druhá vec, pokladám za veľmi dôležité, že je to percento HDP, lebo tam funguje automatický valorizačný mechanizmus. Pri koncesionárskych bolo 14 rokov nevalorizované a bol obrovský populizmus, že bolo to politicky náročné a muselo sa to riešiť nesystémovo, všelijakými zmluvami so štátom a tak ďalej. Ak by bol v koncesionárských poplatkoch valorizačný mechanizmus v poriadku a každých 5 rokov by sa to automaticky valorizovalo, tak to bola extrémne podvyživená. Teraz je šanca a okrem toho ja verím, že vznikne tradícia, že to percento bude stabilné, že to nebude každá vláda meniť a tým pádom je to systémové opatrenie, pretože ako rastie HDP, rastie aj rozpočet tohto verejnoprávneho. Možno, médié. že aj tento systém zachováte. Dávam, vám veľmi pekne vám ďakujem za to, ste si dnes večer našli čas pre našich divákov. Budem veľmi rád, keď sa stretneme opäť. Ďakujem, Ďakujem za pozvanie. Dámy a páni, o niekoľko desiatok minút uvidíte našu ďalšiu reláciu. Bude to kráľ na ťahu s hostiami z Hlasu sociálnej demokracie Michalom Kaliniakom a Richardom Rašim. Na druhej strane dvaja hostia z SAS a bude to pán Branislav Gröling a Alois Hlina. Pozývam vás sledovať aj náš ďalší, ďalší program. My sa uvidíme opäť zajtra. Dovidenia.